Martin, diametrálne odlišný zápas v porovnaní s tým včerajším na oboch stranách Kliziska, to znamená v útočnom aj v obrannom pásme z vašej strany? Určite áno, ja si myslím, že dnes sme podali bojovný výkon celých tých 65 minút a každý jeden chlapec sa vydal dneska na maximum a ja si myslím, že sme fakt držali krok a vo väčšinu momentov sme boli možno aj lepším tímom dnes ako včera a za to si myslím, že každý jeden chalan si zaslúži veľkú pochvalu a odviedli sme tu naozaj dneska výkon so srdiečkom. Martin, dnes viac obetavosti, predovšetkým v obrannom pásme. Bol to hlavný kľúč k lepšiemu výsledku ako včera? Tak po včerajšom zápase sme chceli lepšie hrať v obrannom pásme, nechceli sme dostať tak veľa gólov. Sa nám podarilo, hrali sme lepšie vzadu a hneď to inak vyzeralo. Veľmi pekný gól z vašej strany, keď si pomôžem českým výrazom. Mazacké spracovanie, ešte mazackejšie zakončenie. Všetko sadlo ako malo? Asi áno. Spracoval som to, neviem ani ako, v podstate som to po vzduchu trafil a potom som chcel prekonať brankára, či sa mi podarilo a som za to šťastný. Stano, nikdy nie je jednoduché, keď brankár dostane z prvej strely gól. Ako v tom prípade treba zareagovať a možno vypnúť sa k takému výkonu, ako sa to podarilo vám? Tak neviem, asi to nejak neriešiť. Taká situácia to bola, že sám tam bol hráč pred bránou a celkom dobre to trafil, takže som si hneď povedal, že to chcem hodiť za hlavu a sústrediť sa na tie ďalšie strely a potom som sa dostal do zapasu a bol to celkom dobrý zápas, no. Takže asi tak. Dnes veľká obetavosť zo strany chlapcov v obrannom pásme. Ako sa vám chytal? Tak dobré, keď mi pomáhali, blokovali strely, pár perfektných blokov tam bolo, takže určite dobré, aj doražky vlastne si pokrývali, takže nebolo tam to až tak extrémne veľa ťažkého, takže to som veľmi rád. Stano, vyzeralo to, že pokračujete v tom play-off móde, rástlo sebavedomie, keď pribudali tie zákony? Tak áno, no je to niečo iné, trošku tí hráči sú kvalitnejšie, je to cítiť, ale snažil som sa to nejak nepripúšťať si a hovoril som si, že stále je to len hokej a sústredil som sa na ten zápas a jasné, že po tom gole, keď som si chytil zo pár pukov, tak už som si trošku viac veril a bolo to dobré.